Už ide. Kto? No ten vlak. Ten vlak? Hej. A ktorý? No ten, čo naň čakáme. Či už ide? Hej. Ja neviem. No tak sa pozri. Ja veď sa pozerám a nič nevidím. Už som ako ty. Len nemachruj. Ty zase nepočuješ. Čože? Že nepočuješ. No a čo, ale za to vidím. Že ho nevidím. A ty ho počuješ? Koho? No ten vlak. Nie. Ešte asi nejde. Keď ho ani ty nevidíš. A lístky si kúpil? Lístky? A na čo, veď nejdeme do kina? Ja viem, ale na vlak. Na vlak som nekúpil. Nechceli mi dať do prvého radu. A toto bolo čo? Prišiel vlak. Hej? A kde? Na druhú koľaj, čo nevidíš? Nie. Ako to, že si ho nevidel? Prišiel z druhej strany. Frajer. Tak nastúpime. Keď už je tu. Počkaj, opatrne. Tu je schodík. Ja. Tak. No aj druhú nohu hore. Dobre. Majú to tu celkom pekné. Aj umývadlo. A kde si sa zase vtrepal na opačnú stranu? Sem poď. Tu si sadneme. Aha, okno. No vidíš, môžeš pozorovať krajinu. Koho? Krajinu. Napravo máš jednu, naľavo druhú. Hej, stereo. A toto bolo čo? Už sme sa pohli. Už ideme? Komu? Ty počuj, Paľo. A kam to vlastne ideme? Čože? Že kam to ideme? A čo ja viem, ty si chcel ísť na vlak. Ja? Veď ty si hovoril, že máš rodinu v Smokovci. No a? Za to sme tam nemuseli ísť vlakom. To hej, ani lietadlom som ešte nešiel. Dobrý deň. Kontrola cestovných lístkov. Čo chce? Ja neviem. Kto je to? Poľaká žena, či čo? Prepáčte, ujovia, ja kontrolujem cestovné lístky. Spýtuje sa, či máme lístky. Aj ona chce ísť do kina? Chcete ísť s nami do kina? Ale nie, ja kontrolujem cestovné lístky. Kam vlastne cestujete? Do Smokovca. Máme tam rodinu. Do Smokovca? Týmto vlakom? No a? Veď ide dobre, ešte ani nestál. To áno, ale my ideme do Ostravy. Čo hovorí? Že či ideme do Ostravy. A čo by nie, keď pozýva? Tak potom ideme, slečna. Prepáčte, ale nemôžete ísť do Ostravy, keď máte lístky do Smokovca. A to vám kto povedal? No predsa vy, že idete do Smokovca. Tak už nejdeme do Ostravy? Neviem. Celá je popletená. Nič si z toho nerobte, slečná. My nemáme lístky ani do Smokovca. No tak ale potom musíte okamžite vystúpiť. Teraz? Veď sa zabijeme. Keď zastavíme v Žiline. Čo hovorí? Že či ideme do Žiliny. Zase? Veď tam som bol minule na stretnutí národa. Aj ja. Ale nikoho som nestretol. Bola tam vraj celá vláda. Koho?
Čo ja viem, koho, nič som nepočul. No tak vystúpite. Že či vystúpime? No, a keď už budeme v Žiline, skočíme na Oravu, tam mám sestru. Tú, čo zomrela? Hej, ale neboj sa, tam nám bude dobre. Tam sa môžeme povoziť aj na lodi. Tam je samá voda. Už stojíme, musíte žiaľ vystúpiť. Je mi to ľúto. Nič si z toho nerobte. Aj tak nie ste môj typ. Ty ju vidíš? Nie, veď preto je to vravím. Tak dovidenia, slečna. Ondro, rozprávaš sa so stĺpom. Odišla opačným smerom. Ale sme ju riadne dostali, čo? No, hlúpaňa, vôbec nevie, že dôchodcovia majú vlak zadarmo.